Každý moloch naskakuje celý autobus. Hore dole s nami lieta, je to ešte kus. Šofér dúpe na plyn, už je mesto za nami. Pozeráme z okna, otáčame hlavami. Cesty niekto opraví, všetkých nadhadzuje, až je Zuzka mrzutá. Zrazu šofér skríkne: Správne si, lepší svet, veď patrí nám. Milé mamičky, a teda nielen mamičky, ale aj staré mami, tety, ale v podstate celá rodina. Dúfame, že sme vám spravili príjemné popoludne. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujeme veľmi pekne pani učiteľkám, ale hlavne našim detičkám, našim detičkám, ktoré sa to vedeli aj naozaj naučiť, čo sme si pre nich pripravili. Ďakujeme za tento krásny deň, že sa tu môžeme stretnúť vždy a dúfame, že o rok znova. Ďakujeme pekne. A všetkým vám prajeme, aby ste mali každý deň dôvod na úsmev, lebo stačí tak málo. Stačí malý úsmev. Ďakujeme.